krajine, kde sa piesok lial a kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezbedná. Ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o nej spievam, to je Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Lieta s letom sem i tam, stále za ňou utekám. A dnes k nám letí naša kamarátka Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Mája, naša včielka Mája. Mája, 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 leď rýchlo priamo k nám. Hej, hop. Ó, dobrý deň, Vospolok. Tak začíname. Ako vidíte, som hlučný koník a volám sa Filip. Dúfam, že sa vám páčim. Ak nie, musíte si na mňa zvyknúť. Budeme sa často vídať. Na čo? Iste budeme spolu dobre vychádzať. Na pochytrenie neviem, čo by som vám porozprával. Nič zvláštne sa tu totiž nerobí. Život takého koníka môže byť aj poriadna nuda, verte mi. No veď, stále len žrať trávu a skákať hore-dole. To aj koníka časom prestane baviť. Ale hádam, sa musím lepšie poobzerať. Á, motýl, no nie. Ach, tam letia včielky, iste zbierajú med. Sú to usilovné zvieratka, tie včely, to musím uznať. Už sú tu, vracajú sa do úla. Dobrý deň, vážená. No toto? Zdravím vás, milé včielky. Nik by sa nestalo, keby vám odkvaplo aj pre mňa trošku medu. No teda, aj keď máte veľa práce, aspoň dobrý deň by ste mohli povedať. Obyčajne nemávajú vo zvyku správať sa tak čudne. A kde mám vlastne klobúk? Ach, tu dolu. Hopsá. Hop. Robia taký vietor, až mi cylinder odletel. Čo je, už sa zase vracajú? Asi sa tam niečo robí. Haló, čo sa porobilo? Nezvyčajné, že tak poletujú sem a tam. Možno budeme mať šťastie a predsa sa niečo stane. Ahoj, drobček, ideš na prechádzku? Nemôžem mu vyčítať, že neodpovedá. Nevie totiž ešte rozprávať. Ako malé deti otvára papuľku len preto, aby do nej niečo dostal. Teraz mi napadlo. Keďže je v úli dneska tak rušno, môžem si tam odskočiť a poobzerať sa, čo sa tam vlastne robí. Oproti príhrade za veľkou jedlou je včelí úľ. Hopsá! Hop! Hopsá! Hop! Vy ma nechcete pustiť dnu? Hádam, neviete, kto som. Povedz heslo, bez neho nevpustíme nikoho. Nevymýšľaj. Čo ma nepoznáš? Ja som Kassandra. Veď som ťa vychovala, chodil si ku mne do školy. Kassandra? Kassandra? Dnes sa liahnu včielky. Ak ma nevpustíte, novorodené sestry a bratia sa vám podusia. Mali by ste si uvedomiť, koho zastavujete. Upokojte sa, tetá Kassandra. My vás chápeme, no aj vy musíte pochopiť nás. Máme svoje príkazy. Prosím vás, aké príkazy? Musíte predsa vedieť, kedy príkaz prestáva byť príkazom a treba urobiť výnimku. Nevedeli sme, že je to také dôležité. Tak čo, pustíte ma, alebo nie? Áno, pravda, len vojdite. No tak som tu, už som sa bála, že prídem neskoro. Ešte nie, ale už ťa čakáme, o chvíľu sa to môže začať. Už to ide, poďte.
pekne stáť v rade. Rýchlo, rýchlo ponáhľajte sa. Rýchlo. Tak čo je to? Nikto tu nie je a vyliezť nemôžem. To sa teda dobre začína. Počuješ? To je iste Maja. Na všetko musím stačiť sama. Je tu niekto? Pravda, že sme tu. Poď von, Maja, poď von. Už len ty jediná nám chýbaš. To je Maja. Ja som Maja? A prečo ste ma nazvali Maja? No, vlastne bez nejakej zvláštnej príčiny, len preto, lebo každý sa musí nejako volať. Ach tak. Teda aj ty sa nejako voláš. Áno, volám sa teta Cassandra a kým vyrastieš, budem sa o teba starať. Poď. Teším sa, že som už vonku, bolo to tam Je tesné. to tvoja vina, ostatní sú už dávno vonku. Prečo si nevyšla skôr, a? Lebo sa mi snívalo čosi pekné. Čo tu vravíš? Včielke sa sníva, no toto. Raz ti to porozprávam, bolo to veľmi smiešne. Ako je to tu? Mám zoskočiť dolu, alebo ma vezmeš ty? Nie, počkaj, vezmem ťa, Maja. Aha, vezmeš ma na ruky? No poď, dieťa moje, sny sa už skončili, poď. Začína sa nový život, preto sa musíš veľa učiť. Prečo letia tadeto? Začínajú sa zlietať do roja. Veď tu nič nevidím. Kde je ten roj? Práve sa doňho zlietajú. Nerozumiem. To je pre teba ešte trošku ťažké. Najprv musíš pochopiť jednoduchšie veci. Aha. A prečo to vlastne robia? Lebo čo je svet svetom, všetky včely to tak robia. A na čo to robia, Prečo mi to nevysvetlíš? Ale tak nech to aj pochopím. Ako sa mám voľačo naučiť, keď mi nikto nič nevysvetlí? Dieťa moje, všetko sa raz dozvieš, ale pekne po rade. Poď ideme za ostatnými. No dobre. A prečo? Prečo všetko pekne porade? Lebo tvoja hlavka ešte nestačí pochopiť všetko naraz. Počkajte, teta. Viem, prečo mi to nepoviete, lebo to sama neviete. Prečo sa smejete? Mne sa to vôbec nezdá smiešne. To je tu ale bzukot. Čo sa to robí? Aha, vyzerá to, ako by sa išli rojiť. Ach, preto ten ruch a zhon. Pritom to nie je vôbec nič zvláštne. Keď sa vyliahnú nové včielky, je ich v úli priveľa, polovička musí odísť a hľadať si nový úl. No hej, keď už nie je nič iné, dobre, že sa aspoň včely roja. Maja, nechoď tam! Nie? A prečo? Lebo to uvidíš neskoršie a nepýtaj sa stále, prečo už ma z toho uši bolia. Tam vpredu je tak pekne jasno. Čo je to? Maja, nechoď tam! Tadiaľ to by som sa dostala do sveta, ale ešte nesmiem ísť von. Keď to vieš, tak sa vráť! Dobrý deň, slečinka. No, hádam, nie som až taký mrzký, že by sa ma musela zlaknúť. Sandra! No, tak si sa predsa len Kto to vyľakala. bol? To bol Flip, lúčný koník, milý, ale lenivý. Pre nás včeli je to celkom nepochopiteľné, ale žije úplne sám. Teta Cassandra, poletím tadiaľ. Ale Maja! Dovidenia, letím. To je nezbednica. Počúvaj ma, Maja, veď ja nemôžem všetok čas venovať len tebe, dúfam, že rozumieš. Áno, rozumiem. Ale čo to robia tam vpredu? Stavajú nové plásty. A do plástov ukladajú vajíčka. Prečo to vlastne robia? Ukladajú ich tam ako do kolísky a o niekoľko týždňov sa z nich vyliahnu malé včielky, také ako ty. Aj ja som sa vyliahla z vajíčka? Pravda, že? Vidíš, ako do každej bunky kladú vajíčko?
A potom príde druhá včela a bunku uzavrie voskom. Aha, To sú včely robotnice, pracujú len v úli. Stavajú plásty a starajú sa o vajíčka. Musia byť veľmi usilovné, lebo naša kráľovná znáša denne veľa vajíčok. Možno si vôbec nevieš predstaviť, že aj ty si bola kedysi vajíčko však? Ach, Mája, kam mi už zasa utiekla? ťažké. Podarilo sa mi to. Tam hore je. Teta Kassandra, a ja to už dokážem. No, ale musíš dávať len po jednom vajíčku. Prečo, keď sa vyliahnu a budú dve, môžu sa aspoň spolu hrať? Nebude im smutno? Ale Maja, včely sa nerodia na to, aby sa hrali, ale aby pracovali. Ty ma prekvapuješ, dieťa moje. Nikdy som nerozmýšľala tak, ako ty. Mne sa predsa len lepšie páčia dve vajíčka spolu. Stáročné skúsenosti nás naučili, že je to najlepšie tak, ako vravím. A prečo je to najlepšie tak? Dajú sa narobiť veľké bunky pre veľa vajíčok. Poď už ďalej, poď. To je príjemná vôňa, odkiaľ prichádza. Čudné, hneď mám chuť do jedla. To ti verím, cítiš med, preto si hladná. Prečo to nejde? Veď to musí ísť. Nechaj, to je pre teba ešte ťažké. To je všetko plné medu? Áno, tu sa zbiera med na zimu. Maja, už aj poď sem, včely nemáš krtia. Jaj, to je výborné, teta Kassandra. Ach, si ty teda hrozné decko. No ty ale vyzeráš. Med je dobrý, no lepí sa. Nemôžem No poď, musíme ísť do školy. Zajtra, alebo najneskôr pozajtra po prvý raz vyletíte a uvidíte belasé nebo. Teta Kassandra, ešte mi prosím povedzte, čo je to belasé nebo. Len pekne vyčkaj, kým budeš smieť vyletieť z úľa, potom ti všetko vysvetlím. No nemyslí si, že vonku je všetko krásne? Preto malá včielka nesmie von vyletieť sama, počuješ? Aha. Vonku je veľa nebezpečenstiev, ktoré na vás striehnú. O nich musíš všetko vedieť. Prosím, ja to už všetko viem, teta Kassandra. Veď som 2 razy prepadol. No, Vilko, teda vieš aj to, že náš najväčší nepriateľ je sršeň. Sršne sú 10-krát väčší ako vy. Deti, majte sa pred nimi na pozore. Nie, nechcel som vás vyľakať. Posadajte si pekne na miesta. Tu vo vnútri nemáme sršne. My, staré včely, o to dbáme, nebojte sa. Na obrázku vidíte žabu. Nikdy neletete tesne nad vodou. Ak vás raz chytí, neujdete jej živému lepkavému jazyku. Ale deti, nebojte sa, k nám sa žaba nedostane. Teta, hovoríte, že nikdy nemáme chodiť tam, kde sú žaby? Nikdy, Vilko, zapamätaj si. Ty sa voláš Vilko? Áno, ja som Vilko. Vidím, že si učiteľkyn Miláčik. Kdeže, veď som 2 razy prepadol. No a ja som Maja. Možno si už o mne počul. To áno, ale iba zlé veci. Učiteľku vraj z tvojich otázok už bolia uši. Svet má ako takmer všetko 2 stránky. Jednu peknú a druhú menej peknú. Keď je napríklad nečas alebo prší, svet vôbec nie je pekný. Vtedy hneď leďte do úľa, alebo sa schovajte pod listy. Tak napríklad dneska, keď vonku prší a je búrka, čo urobia poslušné včielky? No, Vilko, vieš to? Áno, zostaneme dnu v úli. A čo by
keby dnes predsa len vyletela. Ale Maja, veď som ti práve vysvetlila. Čo je to tam za hluk? Len zostaňte na miestach, hneď sa vrátim, dobre? Čo sa robí? Pri búrke sa asi musia pozapchávať všetky diery. Hej, Maja, máš ostať na mieste, kam ideš? Iba sa pozriem von. Ale, Maja, ostaň tu. Maja, nesmieš ísť von. Au. Čo to robíte? Pohádate, list patrí na katedru. Kde sa to vzala báza? Ticho, buďte ticho, niekto ide. Čo sa to tu robí? No, tak už nepláč, nebude to také zlé. A vy ostatní buďte trochu tiššie. Vilko, ty si tu najstarší, postaraj sa o poriadok. Počuli ste, teraz som tu učiteľom ja. Musíte robiť, čo prikázám. Ale to nie je ozajstný. Toho sme už videli predtým. Čo si nepamätáte? Keďže som teraz učiteľ, ukážem vám ešte niečo. Aha, pavúk. Pavúk chytí rukami aj nohami. Preto je nebezpečný. Jasné? Ja som už raz preletel okolo pavúka. Videl som ho, ako hral na husliach. Ale Vilko, čo si vymýšľaš? Čo by som si vymýšľal? Čo som videl, videl som. Toto je pán Tulipán. To Med už je tulipán. tulipán! Aj učiteľ sa môže raz pomýliť. Hej, ale riadne fučí. No, nejaký krásny ten svet veru nie je. A nebo, že je belasé? Čo je na tom všetkom také pekné? No tak, čo je to vlastne? Čo to vystrája? Teta Kassandra! Vilko, čo ty tu robíš? A vy ostatní, nepovedala som, že máte zostať Dával na som, svojich prosím, miestach. pozor, aby nerobili Dobre, hlúposti. Vilko, ale teraz si už môžeš sadnúť. No a teraz mi možno Maja povie, čo to je. No? A kde je zasa? Vie niekto, kde je Maja? Videli ste ju odchádzať? Áno, ja som ju videl. Videl som ju, keď odchádzala. Aj viem, kam išla. Chcela von pozrieť si búrku. No teda, to je nepodarené dieťa. Stále ma len zlosti a hnevá. Pozrime sa. Teraz to už vyzerá celkom ináč. No, ak je svet vždy taký pestrý a nebo vždy také belasé, to je zase ten veselý zelený koník, čo predtým. Cvrčky nám dnes hrajú, ach to vábenie, krásne znie, krásne znie. Spievať, skákať, tancovať je nádherné, rád sa pridá, kto to vie. La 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 la.
sem a tam, zakrútia sa z toho hlavy nám i vám, tráve, stromom, kvetinám, hudba rytmou, každý krúži s ňou, každý v tanci krúži s tou piesňou známou. Cvrčky nám dnes hrajú, ach to vábenie, krásne znie, krásne znie. Spievať, skákať, tancovať je nádherné, rád sa pridá, kto to vie. Kolo točí, krútime sa sem a tam, tam a sem. Zakrútia sa z toho hlavy nám i vám, vám i nám, vám i nám. Tráve, stromom, kvetinám. Bravo, bravo, výborne. Mája, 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 kde len môže byť? Mája, kde si? Ozvi sa mi. Mája, to som ja, tvoja učiteľka Kassandra. Pravých Mája, 47? ak Videl sa som to na hneď vlastné oči. neozveš. Čo tak kričíte? Ak hľadáte tú nepodarenú včielku, čo nás pred chvíľou div nenabrala, je tam vnútri. Nechajte ju, veď sa upokojí. Čo to tárať, aké nezmysly? Mája! Bolo by ti naozaj treba dať pár na zadočok, keď sa tam už toľko pcháš. To ste víte to, Kassandra. No a teraz ti niečo poviem, dieťa moje. Za trest, pretože vôbec neposlúchaš, pôjdeš rovno do postele. Ale prečo? Preto, kam by sme Veď došli, som keby si tu nespravila každý robil, nič čo zlé. sa mu zachce. Chcela som si iba obzrieť svet. Aby si vedela, veľmi sa bojím zvedavých detí. No, dobre, dobre. Ale nie, že vstaneš, ostaň ležať a spať. Vyzerá to, že som sa predsa len nemala vytratiť. Ale prečo? Keď ma zaujíma, ako je vonku, je to chyba? Ale už viem. Na budúci si dám pozor, aby ma nikto neprichytil. Tak to spravím, Veru. To teda bol náš prvý príbeh o včielke Maji. Dúfame, že sa vám páčil. Áno? Tak sa iste budete pozerať aj po druhý raz. A ešte vám voľačo prezradím. Na budúce už Maja vyletí z úľa. Pravda, že nie sama. Učiteľka Kassandra bude dozerať, aby nič nevyparatila. Nuž, len či sa jej to podarí.